Ahojte, touto cestou by som sa chcela poďakovať spoločnosti Nike za prejavenú podporu a dôveru. Finančné prostriedky mi pomôžu sa rýchlejšie dostať do plnohodnotného tréningového procesu a mať lepšiu prípravu pre budúcu sezónu a vycestovať do zahraničia. Verím, že aj s vašou podporou sa im budúci rok podarí vyštartovať v zdraví a v čo najlepšej forme. Ďakujem.